Vedeli ste, že u nás v dielničke šijeme meditačné podsedáky, ale nie len na meditáciu. A vedeli ste, že sú to naše ekologické výrobky? Chceli by ste vedieť prečo? Poviem vám. Toto je náš meditačný podsedák. Vidíte? Naša značka. Podsedák sa dá odzipsovať, povlíčka sa môže vyprať. A pýtajte sa, prečo je ekologický? Meditačný podsedák je naplnený látkami, ktoré strihame v dielničke. Sú to látky, ktoré mali pôvodne skončiť v spalovni, ale my sme im povedali, žiadne také ne. My sme ich použili do meditačného podsedáku. A prečo práve naše podsedáky? Poprvé, lebo prezíska dielnička. Po druhé, lebo je to ekologický výrobok. Po tretie, lebo je to jasná voľba.